si ideme zahrať Bedwars. Ja som... Nie je to Skywars. Takže ideme na Bedwars. No, takže čaute ľudia, ja som Teris a dneska pôjdeme na Bedwars. To znamená, že si zahrajeme nejaký ten Bedwars. No. A my ideme si zahrať, neviem čo to môže, asi tento. Jo, takže, táto mapa je hrozná, ale inak v pohode. Asi budem skákať tadiaľ. A inak mimochodom by ste mohli dať like a odber. 3, 2, 1. Som bral. Nie, neber mi to, prosím, neber. Nie, ja chcem. Haha, to je debil. Prečo tu máme papagája? Potom mi napíšte do komentu. Dobre, ideme dať obranu našej postele. Nie som nejaký profi. Nie! Také shit. Po. Ja teraz sa trolňam. Ja som debil. No dobre, druhá hra s touto debilnou mapou. Toto nečakajte potom nejaké extravy. Nebudem strihať, nebudem si dávať takto na nohu. A nechcem byť jeden z tých reklamových a drinkových youtuberov, takže vkujeme tu. Aj potom do komentu dajte, že či chcete survival, alebo čo nejaké tipy, triky a mne spadlo Minecraft? What the fuck, ok. Tak to bolo veľmi divné. Jasné, keď mám Intel Core i3. No, načítaj sa. Ja chcem video mať pekné. Nie oné tu ukazovať, jak načítal sa Minecraft. A shorty nebudem robiť, nie som nejaký TikTok manažer. A preto, lebo boli minulé videá nemé, bez môjho hlasu, to znamená, že ja som nevedel, jak sa nastavuje mikrofón. A keby som mal ozvenu, tak nemám proste zvukové peny. Takže je to v prdeli. No, Cubercraft. Wow! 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 My God! Bedwars, no. Inak toto by som vedel robiť celý deň. Nie, Bedwars solo. Bruh. Back to lobby. The lobby. No.
Tak je super. No. 4 O, toto je dobrá mapa. Tam máte totiž to také skákacie veci. Áno, tu. No, to musím zdrhať pred týmito týpkami. 2, 1. Nie, ja som... Inak tohto draka som už videl. Neviem, čo to je za hráča. Pokiaľ vidíš moje video, no tak jedno ti poviem, si až moc fialový. Discord. Aha, tu máte potom na Discord server pre crew. No tak, polož krásne. Nie! Som nechápem. Ale nekempite tam, ja chcem vysmrdiť. Umri, cípni ty babička. Bábka jedna. Cípni. Hej, ja ju potom zhodím do vojnu. Team upgrade shop AI. Fair. Áno, toto. Dobre, môžeme toto akurát tak vyhodiť. Armor. Nie. Tak. A potom nejaké bloky, áno. Potom môžeme skúsiť to Endermana. Sus Endermáka. On mi ukradol sklo. Díky. Nie, ten debil. Ja mám Iron Meč. Ty koko. Tak poď, ty čurák. Dám. Nie, ja som čurák. No. Nie, on nedal našu posteľ. Yes. Fairport. Toto. Tak poď ty, červená mašina. Čo je? Áno? Kto je tu Sigma? No neboj sa, ty čurák. Brr. Čurák. Tu je. Zabíte ho. Yes. Umrel? Nie. Šesť, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. A teraz zdrhám. O nie. Ja tu budem kempiť. Die. I'm not here.
No, no. Tam je zlý hráč. Modrý, modrý meď. Ten má slabú ochranu. Počkaj. Tu. O, niečo vybuchlo. Jak to, že je tam 15 zlých hráčov? O nie. Vy ľudia musím, že milujete tie zlé veci. Nie, pozor, bacha, bacha. O. Zbierať dielen. O, je tam veľa zlých. O, neskač. Nie, je tam veľa modrých. Nebudem to robiť, nebudem. Ja utekám. Nie. No. Myslím si, že s vami sa môžem rozlúčiť a čau.